Prajem vám pekný večer. Vítajte na technicko-informačnom webinári spoločnosti Skyward Community. Všetkých vás vítam, samozrejme zo Slovenska, z Čech, z Moravy. Máme štvrtok 21.00, čiže akurát na to, aby sme si zdieľali niektoré informácie, ktoré sa udiali posledný čas v našej spoločnosti. No ja som vám ešte dnes pripravil takú jednu špeciálnu prezentáciu, ktorú som zostavil z rôznych fotografií, z rôznych koláží, z minulosti, zo súčasnosti, aj z budúcnosti, čo sme prekonali, čo budujeme teraz a čo budeme robiť v blízkej i vzdialenej budúcnosti. Čiže ja si myslím, bude to veľmi zaujímavé. Na úvod zo pár informácií, ktoré odzneli jednak na mítingu vedenia spoločnosti Skyward Community, jednak na mítingu regionálnych kurátorov. A máme také nejaké novinky, ktorými by som sa chcel s vami dnes podeliť. Čiže ešte raz vítajte. Ideme na to. Na začiatok jedna veľmi dobrá správa. Už asi tretí alebo štvrtý deň je možné prevádzať peniaze pomocou CoolPay, čiže cez Visa karty, Mastercardy. Ja som si to tiež pondelok, respektíve útorok, osobne odskúšal, priviedol som $100 do môjho osobného kabinetu, peniaze sa mi pripísali za, ja neviem, 2 sekundy. Čiže cez CoolPay môže sa prevádzať hociaká suma s platobnými kartami Visa a Master, čiže začnite s tými vašimi kartami, pokiaľ je to možné proste pracovať cez CoolPay. Čiže to je veľmi dobrá správa, čiže podarilo sa s touto spoločnosťou, ktorá prevádzkuje tento systém, sa dohodnúť. Uvidíme, ako pôjde s inými spoločnosťami, ale zatiaľ tento CoolPay funguje. Ja som to ešte pred týmto webinárom odkontroloval, takže by to malo byť všetko v poriadku. Zatiaľ nemáme ešte odozvu od pána Judického na ten meeting, ktorý sa pripravuje, ako náhle bude. Samozrejme, budem vás informovať. Druhá dobrá správa. Opäť sa nám podarilo dohodnúť takým spôsobom, ja budem o tom hovoriť ešte aj možno v tej prezentácii, alebo možno nie, ale aby ste mali informáciu, že opäť je možnosť v osobných kabinetoch si objednať investíciu Face of the Future. To znamená, ako sme to už raz urobili, že sa zbierali objednávky, videli sme, že je záujem, videli sme, že viac ako 160 našich partnerov, klientov si zadalo objednávku, tak sme dali tú možnosť na 4 týždne, myslím to bolo, alebo na 3 týždne, tieto objednávky zreálniť. Čiže opäť je to minimálne za $5,000 a ten dohovor by mal zostať taký, aký bol, že hoci koľko 5,000-ových objednávok sa bude môcť urobiť, ale zatiaľ je to, ako som hovoril, iba na objednávku, nakoľko vieme, že sa stáva, že sa registrujú noví ľudia, ktorí nemajú ešte dostatok informácií o projekte, nevedia, ako funguje partnerský program, kým do toho trošičku prídu, dajú také malé prvé investície, $50, $100. A keď sa dozvedia proste o veľkosti tohto projektu, o reálnosti o tomto projektu, čo im to môže do budúcna priniesť, tak potom sa rozhodnú urobiť väčšiu investíciu. No aby sme vyšli ústret týmto ľuďom, tak je opäť možnosť, ako som hovoril, v kabinetoch si túto investíciu zabezpečiť alebo objednať. A potom samozrejme dám dopredu vedieť, kedy to bude otvorené, už možnosť priamého investovania. Už na minulých webinároch som hovoril, je spustený nová motivačná akcia,
na 4 týždne, zameraná na získanie vyšších bonusov. Už to beží 4. deň od pondelka, čiže prvý týždeň za chvíľu máme za sebou. Počas tohto týždňa máte možnosť získať dvojnásobok bonusov, čiže 15% plus 15%. Hovoril som aj kritériá, že tento prvý týždeň je potrebné zaregistrovať jedného nového človeka, za ktorého dostanete tú bežnú províziu 15%, ale ako náhle zaregistrujete druhého, tretieho, štvrtého a ďalších ľudí a oni si dajú investície, tak na tento týždeň máte 15 plus 15%, čiže skoro 30% z každej investície. Čiže ak chcete naozaj rozbehnúť váš biznis, tento týždeň je kľúčový. Budúci týždeň to bude 15 plus 11%, tretí týždeň marcový bude 15 plus 8% a posledný týždeň marcový 15 plus 5%, čiže 20%. V každom prípade sa to týka balíčkov, ktoré sú na splátky, nie na jednorázové investície, čiže balíky na splátky. A môžete získať zvýšené percento na bónusy z dvoch splátok, maximálne z dvoch splátok. To znamená, že tento týždeň zaregistrujete nového človeka, ktorý už bude druhý poradí, urobí investíciu, dostanete 15 plus 15% z jeho investície a on sa rozhodne ešte 4. marcový týždeň urobiť druhú splátku a v tom momente dostávate 15 plus 5%. Alebo urobí dvojitú splátku, čiže máte dvakrát z obidvoch splátok 30 a 30%. Čiže na to sa nemôže teraz zabudnúť, že tento mesiac marec je venovaný možnosti získať zvýšené bónusy. Samozrejme, život ide ďalej a vieme, že prvý ekofestival v roku 2016 bol v apríli, a ja som bol pozvaný od pána Junického na jeho narodeniny, čiže blížia sa narodeniny pána Junického, mimochodom mají 16. apríla. A už pripravujú sa nové, zase nová motivačná akcia, ktorá bude platiť v apríli. Ešte zdôrazňujem, že táto marcová motivačná akcia, ktorá je zameraná na zvýšenie príjmov cez bónusy, nebude predĺžená. V apríli potom bude ďalšia motivačná akcia. Tam opäť sa zameriame na dosiahnutie vyššieho diskontu. Tá motivácia bude vedená k tomu, aby ste mohli získať viac podielov v tom ktorom balíku. Budú dva druhy takých dárkových alebo kupónov, ktoré budete môcť podarovať vašim klientom na prvej línii, alebo si ich budete môcť sám využiť. Bude tam zväčšená suma vkladov, bude začínať od $500 a bude skrátená splatnosť na 5-6 mesiacov, čiže samozrejme s tým nie je potrebné momentálne sa zaoberať s tou akciou a chvíli. Ja vám to hovorím len kvôli tomu, že naozaj máte možnosť vidieť a máte informáciu, že spoločnosť robí dopredu veci a nenecháme veci na náhody, takže postupne v jednotlivých mesiacoch sa zameriavame na iné segmenty, na iné spôsoby. Bolo zameranie na väčších podnikateľov alebo väčších investorov, to je Face of the Future program. Potom momentálne sa zameriavame v marci na možnosť zarobiť viac bonusov. Predtým bola možnosť tiež darovania nejakých kupónov a zvýšený diskont bol niektorých balíkov, ktoré boli na splátky. Čiže opäť aplíli zase niečo nové a určite
vymyslíme aj niečo na ďalšie mesiace. Čiže naozaj tá práca, aj keď v neľahkých podmienkách našich zamestnancov a partnerov na oddelení marketingu, na oddelení IT, pokračuje, lebo prakticky tí ľudia majú home office už skoro pôl roka, čiže kancelária je zatvorená. Ale vidíte, že naozaj sa pracuje na týchto veciach. 12. marca bude prvá konferencia pre Indiu. Keď máte nejakých známych alebo cez vašich známych niekoho v Indii, tak ho prihláste na tú konferenciu. Bude to v ruštine, bude to stretnutie s členmi vedenia a bude to do hinduištiny prekladané. Takže ako som hovoril, pokiaľ máte niekoho tam v tom blízkom okolí, ktorý je hinduistský jazyk, tak ho môžete prihlásiť. Máme nových regionálnych kurátorov pre Maďarsko, napríklad pre Kamerún, pre Južnú Koreju, čiže sa rozširujú štáty, ktoré, to samozrejme nemyslím to na Maďarsko, ale myslím to na Kamerún, na Južnú Koreju. Japonsko sa nám začína cez našich vietnamských partnerov veľmi rozvíjať. Takže naozaj každý mesiac pribúda niekoľko krajín. Ja by som snáď ešte tak vo všeobecnosti, výsledky vo februári tiež boli veľmi dobré. Dosiahli sme celkom slušné výsledky. Samozrejme, keby som to hodnotil podľa objemov investícií, prvé miesto Vietnam, potom Afrika, tam Nigéria, Španielsko ide hore, nakoľko, ja som to hovoril už aj minule na webinári, v Španielsku máme jednu partnerku Natáliu Ivanová, ktorá je Ruska, ale hovorí veľmi dobre španielsky. A pred dvoma mesiacmi začala so svojím tímom veľmi úspešne ten ľadoborec systém, čiže studené kontakty. Začína mať pod sebou niekoľko štátov z Južnej Ameriky, ktorých sa hovorí po španielsky. Čiže ona sedí, neviem, či je v Madride, ale sedí v Španielsku, má tam call centrum, odtiaľ obvoláva na základe reklamy, ktoré vychádzajú v tých jednotlivých krajinách Južnej Ameriky, obvoláva ľudí a už momentálne druhý mesiac Španielsko je na treťom mieste, čo predtým nikdy som, aj keď mám meetingy s top expertami a so sky expertami, nikdy som nespomínal, že by v Španielsku boli nejaké zaujímavé investície. Potom je to Česko, Indonézia, India, Nemecko, Slovensko, Kyrgyzstan, Holandsko, Belgisko, Austrália, Rusko. Čiže v týchto krajinách postupne naozaj tie investície narastajú, čo nás teší, ešte naviac aj to, že ako som spomínal, že pribúdajú nové krajiny. Len tak pre vašu informáciu, dali sme požiadavku do holdingu na školenie, ktoré by niekedy v máji, v júni mohlo prejsť priamo v ekotechnoparku, v tých ekodomoch, ubytovanie. Týka sa to regionálnych kurátorov. Mali sme veľmi zaujímavý meeting tento týždeň s vietnamským partnerom, jedným, potom ja som mal osobne meeting s jedným investorom z Vietnamu. Vo Vietname sa objavila ďalšia možnosť zúčastniť sa jedného konkurzu, jedného výberového konania, riešiť dopravu v jednom meste. No, čiže veci sa naozaj hýbu a my už len čakáme na to, kedy by sa táto situácia s tou koroňou
proste zlepšila a mali by sme umožnené letieť, lebo už druhý týždeň ma bombarduje tiež veľvyslanie Slovenska na Kube, opäť štáty Južnej Ameriky, Costa Rica a niektoré iné krajiny majú eminentný záujem o technológiu, len samozrejme je potrebné tam odletieť. Tak pevne verím, že nejak v prvom pol roku tohto roka sa veci dajú do poriadku a budeme môcť sa aj pohybovať. Čiže toľko to na úvod. Ja si myslím, že sú to dôležité informácie, aby ste o nich vedeli. Viac tu nemám označené. Ešte snáď informácia. Vladimír Maslov pripravil taký materiál, ktorý sa týka našich spolupracovníkov, ktorí alebo opustili, alebo opustia tento svet, ako ich dediči sa majú zachovať, aké dokumenty je potrebné pripraviť, s čím je potrebné ísť k notárovi. Je to už na spracovanie v kancelárii, tak pevne verím, že v krátkej budúcnosti sa táto inštrukcia objaví tiež v osobných kabinetoch. No poďme teraz na tú prezentáciu, aby sme za to vedeli, že kým sme, odkiaľ sme prišli a čo ideme robiť. Pevne verím, že vidíte prezentáciu. Ja sa budem snažiť neveľa hovoriť, ale predsa to, čo je potrebné, tak áno. Nastavím si ešte laserový ukazovač, tak poďme na to. Čiže úvodom, dovolte sa mi ešte raz predstaviť. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra roku 2015 investor do projektu Skyway. Od júna 2017 top expert a člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Poďme na tie koláže. Určite viacerí z vás vedia tú históriu spoločnosti a doporučoval by som, aby ste proste našli informácie k týmto fotkám, lebo je to veľmi dobre vedieť a nemôžeme na to zabúdať. Proste ako tie veci začínali, lebo počúvame veľakrát rôzne informácie, rôzne otázky, prečo a za čo a čo to je, ale všetko sa dá vysvetliť, pokiaľ vieme, čo odpovedať na tie otázky. Čiže toto vidíme v roku 2004, keď sa vyhotovil testovacia takáto trasa pre strunovú dopravu a na ktorej strunová doprava sa skúšal nákladný automobil ZIL. A to vidíte, proste tých návštevníkov, to boli odborníci z dopravy, to boli zástupcovia ministerstiev, dokonca zástupcovia vlády Ruskej federácie, kde odzneli veľké kvetnaté reči a veľa prísľubov. No dobre vieme, že mesiac po konaní akcie tento poligón v Ozerách, to je mestečko pri Moskve, tak pod Moskvou, bol rozpálený na niečí príkaz. Samozrejme, to sú veci, ktoré je potrebné niekedy pripomínať, lebo veľakrát sa ľudia pýtajú, a to už trvá tak dlho, to už ani nebude môcť byť dokončené a tak ďalej, prečo sa to takto predĺžuje. No, to bolo roku 2004. Vieme, že Pajunický potom začal blízko Rigi budovať ako technopark. Vieme, že keď sa vymenila vláda, tak ho proste nazvali podvodníkom, ruským agentom, uzavreli účty spoločnosti a musel odísť. Až potom prišiel do Bieloruska
kde dostal do prenájmu na 40 rokov bývalé tankové cvičište, bývalý tankový poligón, kde v roku 2014 sa osadili dve pamäťové kapsule. No, spoločnosť Global Transport Investment iniciovala svoje vnútorné uzavreté akcie v sume 400 miliard 867 miliónov 433 tisíc dolárov na základe uznania, na základe tých projektov, ktoré boli dané vtedy do duševného vlastníctva, lebo aj teraz, keď som mal meeting s Vietnamcami, tak hovorí, že to kedy potrvá, kým sa vyzbiera 400 miliard, niekedy si to ľudia myslia, že toto je požadovaná suma, ktorú je potrebné vyzbierať počas toho, keď sa dá investovať. To je duševné vlastníctvo, ktoré vyhodnotila certifikovaná spoločnosť Londýna a na základe tých materiálov, ktorí sa jej v tom čase v roku 2014 predložili, určila duševné vlastníctvo spoločnosti, ktorý zaostrudne technológie a do ktorého boli začlenené samozrejme aj projekty, na ktorých sa vtedy pracovalo, ktoré by sa mali urobiť do 10 rokov. Čiže tak vzniklo, samozrejme tam je know-how, tam bola technológia, ešte tedy nebola veľmi, ale majetok spoločnosti, určené projekty a predpokladané duševné vlastníctvo. No to konečne duševné vlastníctvo, konec koncov budeme vidieť, keď sa už vytvoria projekty. Takže toľko to k tomuto. Je dobré vedieť aj niektoré dátumy, že tým pádom, že toto sa objavilo, že sa rozhodlo v roku 2014 o investovaní, o crowdinvestingu do projektu, že vznikol venture projekt, rizikový projekt. Každý startup je rizikový, že lebo tie rizika na začiatku sú veľmi vysoké. No, veľa startupov skrachuje v priebehu startupovej fázy, nedokončia výrobok, nedokončia službu, nedokončia technológiu, a to z rôznych dôvodov, či z organizačných, či finančných a tak ďalej. Ale my od roku 2014, keď sa rozhodlo, že sa bude projekt financovať crowdfundingom, pokračujeme. A ja zámerom mojej dnešnej prezentácie je naozaj pochopiť to, že čím všetkým spoločnosť, osobne pán Junický, musel prejsť, aby sme sa dostali tam, kde sme momentálne, aby sme mohli budú uskutočnené ešte v budúcnosti. Čiže v tom júni, 22. júna 2015 roku bol pridelený ten pozemok, ten tankodrom, ten zarastený pozemok, kde bola dvojmetrová burina a diery od tankových strel, 5 metrov hlboké krátery, čo bolo potrebné všetko upraviť, čiže bolo to v roku 2015, 22. júna. Potom je samozrejme dobre vedieť, že prvá kolejnica bola vyrobená 31. maja roku 2016. A v auguste sa začalo stavať. V auguste 2015, konkrétne 12. augusta, sa začala výstavba v Ekotechnoparku. Čiže vidíte, že za aký krátky čas sa tam všetko upravilo, urobilo, koľko mechanizmov tam bolo treba nasadiť, koľko zeminy kontaminovanej bolo potrebné odviesť. 12. augusta začala výstavba Ekotechnoparku. 25. augusta
začala sa stavať prvá opora. Tu vidíte tieto opory, alebo tieto podporné systémy. Takto to vyzeralo, keď sme tam prišli v apríli v roku 2016. A boli sme nadšení, že vidíme, že niečo sa stavia. Vidíte, že tie podmienky neboli stále ideálne. Asi nebolo 25 stupňov tejto miestnosti, že? Kde pán Junický pracuje na počítači, v kabáte, v šále. Toto sú tie veci, ktoré je potrebné trošku chápať. Je potrebné vedieť, z čoho. Veď v roku 2014 firma mala dvoch inžinierov. Nebol ekotechnopark, absolútne bola technológia, neboli kancelárie, nebolo osadenstvo. Nič proste. Stovky kilometrov pán Junický pochodil na zháňanie investícií do svojej myšlienky, do rozvinutia svojej myšlienky. 3 roky chodil po ministerstvách, nepochodil. Až potom prišiel systém crowdfunding. A opäť je dobré si otvoriť našu hlavnú stránku Skyward Community a pozrieť si tam túto schému aj s vysvetlívkami, kde je presne popísaný ten kolobek investícií. Sú tam registračné čísla jednotlivých spoločností. A veľakrát pýtajú, hlavne takí väčší investori. Čiže keď tuto kliknete na tie ička, všetko je tu vysvetlené. V roku 2016, 30. novembra, prvý rozjazd Unibike, 30. november 2016. Samozrejme, predtým nás udivilo laserové zameranie tých nosníkov. A v roku 2018 bolo vydané prvé video z výroby z centra, z ekotechnoparku. Ešte tu vidíte zaostrené technológie. Prečo je potrebné stavať dlhšie trasy? Lebo maximálna rýchlosť, ktorá sa dosiahla v ekotechnoparku Marinej Gort, kde je najdlhšia trasa 800 metrov, 102 km za hodinu. Na to, aby sa dosiahla rýchlosť 150 km, ktorá je projekčná rýchlosť, maximálna rýchlosť, tak je potrebné mať trasu, ktorú teraz dokončujú v Šarži, tú dvojkilometrovú. No. Zamrzlo. No, ideme ďalej. Že hovorili som o crowd fundingu. Je to zaujímavá možnosť investície pre spustu ľudí, lebo je tam možnosť investovať minimálnu čiastku $50. A vieme, že všetky investície idú cez konvertibilnú zmluvu. A v tomto štádiu startupu každý investor má možnosť získať veľmi serióznu zľavu z nominálnej hodnoty každého podielu, čo je $1. No a investovať sa môže z celého sveta. Čiže je to veľmi výhodné aj pre spoločnosť, že nemusí utrácať peniaze na nákladné reklamy. Takže to je jedna stránka veci. Druhá stránka veci, že je to cielená investícia. A spoločnosť naozaj každý týždeň poskytuje nové videá, nové informácie, čo sa v spoločnosti robí a kde tie investície
kde tie investície idú. Vieme, že teraz spoločnosť už má viac ako 20 000 štvorcových metrov výrobnej plochy, že je 36 hektárov je ekotechnopark Marinej Korky, 28 hektárov je v Šarži, že spoločnosť má viac ako 1000 zamestnancov a od toho roku 2014, keď sa vlastne začal ten crowdfunding, tak spoločnosť pripravila viac ako 10 typov rôznych druhov doprav, či už osobnej dopravy, alebo nákladnej dopravy. Toto sú všetky úspechy, to sú všetko úspechy spoločnosti za naozaj, ktoré boli dosiahnuté za veľmi krátky čas. Že technológia má viac ako 83 patentov v 18 krajinách, vrátane USA, Číny, že tá technológia bola demonstrovaná na 18 medzinárodných výstavách. Dvakrát bola na Inotranse, ktorá sa počíta za jednu z najväčších, alebo je to najväčšia výstava dopravných systémov na svete. Viac ako 30 medzinárodných delegácií z 20 štátov navštívilo ekotechnopark v Marinej Gorke. A vieme, že od roku 2019 staviame centrum Spojených arabských emirátov. A keď mi niekto povie, že proste pomaly idú tie procesy, tak skúsme sa zamyslieť, z čoho tento projekt je financovaný. Skúsme sa zamyslieť nad tým, koľkokrát Pajunický musel začať z nuly. Čiže kvôli čomu investujú ľudia? No lebo je to technológia, ktorá je budovaná nad zemou a môže byť postavená hociakom teréne. Že? Je veľmi ekonomická, spotrebováva menej pohonných hmot ako bežné dopravné technológie, bezpečnejšia. A aerodynamika naozaj má veľký vplyv na to, že je tam veľmi nízka spotreba. Že tie oceľové kolejnice, tie sa môžu vybaviť rôznymi inými systémami. To znamená, že my cez tú trasu môžeme dodávať elektriku, môžeme dodávať plyn, môžeme dodávať telefónny signál. Je tu oblasť, kde je to samozrejme vybudované. Že máme tam unikátny kontrolný systém, ktorý absolútne eliminuje nejaký ľudský faktor, aby zasahoval do procesu a tým pádom absolútne sa eliminuje ľudský faktor ohľadne nejakých dopravných nehôd. To nejakým spôsobom zamrzlo. Ekológia, že vieme, že sa využíva zelená energia, že momentálne tá technológia je nastavená na elektrický prúd, ale z veľkej časti, ktorý si sám môže aj vyrobiť tým brzdiacím efektom, rekuperáciou tepla a uskladnení elektriny v batériách. Vieme, že na výstavbu jedného kilometra je potrebných menej ako 100 metrov štvorcových zeme. Na tie nosníky, čiže pod tými technológiami sa môže pestovať, môže sa pásť dobytok a tak ďalej. Nakoľko systém je stavaný nad zemou. A nemá to absolútne vplyv na zmenu flóry, na zmenu, ja neviem, prúdenia spodných vôd.
na tú oblasť, kde sa tá technológia stavia. Čo sa týka dividendov, samozrejme, že ako vieme, že celý ten startup je rozdelený do 15 etáp. Momentálne máme 14. etapu a po dokončení 15 etáp spoločnosť nabehne na samofinancovanie. To znamená, že bude mať príjem či už z predplatieb alebo z ukončených projektov tak, ako je zmluvne stanovené, 20% z profitu, zo zisku sa bude vyplácať formou dividend, čo je konec koncov zapísané aj v investičnom memorandume. Samozrejme, že po ukončení 15. etapy tam bude možnosť investovať do individuálnych cielených projektov. Bude možnosť investovať do ďalších projektov, o ktorých budem za chvíľu hovoriť, ktoré sú už rozpracované v rámci spoločnosti. Tá otázka, prečo to trvá tak dlho, no ja zvyknem takým mojim budúcim klientom dať také otázky. A čo myslíte, koľko trvalo, kým sa začali sériovo vyrábať auta? V roku 1769 bol vyrobený prvý taký osobný automobil na paru. V roku 1769. A v roku 1885 sa prvýkrát začala sériová výroba. Koľko to je rokov? 116 rokov od toho, ako sa robilo na dizajne prvého auta. 116 rokov. Keď hovoríme o napríklad o Boeingu, o lietadlách, v 1868 boli prvé pokusy na lietaní na rôznych rogalách a týchto veciach, čiže ľudia začali rozmýšľať, že by mohli lietať ako vtáci. A v 1903 roku bol prvý let už takým zostrojeným lietadlom, ktorý mal motor, ktoré malo motor. Opäť uplynulo od toho začiatku po zrealizovanie 35 rokov. Keď hovoríme o železnici, v 1801 bola testovaná prvá lokomotíva. A v 1825 bola prvýkrát spustená doprava na železnici. 24 rokov od testovania komerčného modelu. No a keď hovoríme o Skyway, do roku 2016 bol spustený prvý model do testu Unibike, že 30. novembra, hovoril som o tom. A v 2018, si pamätáte, na ekofestivale sa niekoľko tisíc ľudí previezlo. Na certifikovanom transporte sú 2 roky od testovania, po 2 rokoch od testovania sme mali možnosť sa zviesť a to po transporte. Čiže je potrebné si uvedomiť, že v akom segmente pracujeme. Že spoločnosť vytvára nový dopravný systém. Úplne nové vozidlá na úplne iných inovatívnych základoch, ako sú doteraz, ako je vyrobená konvenčná doprava. Či už berieme hoci ktorú.
Zamyslíme sa trošku nad týmito faktami. V spojitosti toho, že začal sa Krav Investment, ešte pripomeniem, že stále hovorím, že akcie, podiely, uzavreté podiely, uzavreté akcie spoločnosti Global Transport Investment nie sú na predaj. Čiže my robíme investície cez konvertibilnú zmluvu a potom môžeme spoločnosť požiadať formou žiadosti, ktorú každý z vás vyplňuje. Vtedy sa môžem rozhodnúť, či ponechám len tú konvertibilnú zmluvu, v tom prípade som ako veriteľ a spoločnosť mi dáva záruku, že po troch rokoch mi vráti moju investíciu aj s maximálne 4% úrokom. Alebo keď dám spoločnosti, zadám žiadosť, aby som dostal oproti mojej investícii uzavreté podiely spoločnosti Global Transport Investment, tak sa stávam spolumajiteľom. Toto musí byť jednoznačne takýmto spôsobom vysvetľované. Ešte sme ďalej. 7. marca sa začalo testovanie roku 2019 tropického unikára. V takých podmienkách, ktoré sa približovali podmienkám Spojených arabských emirátov. A 26. marca 2019 sa začali testy v Ekotechnopark. Viete, že najprv sa otestoval ten unikár v Marinej Gorke, v Ekotechnoparku a potom sa odviezol do Šarži. S kým kooperuje Unity String Technologies? To je tiež dôkaz serióznosti firmy, že také giganti ako Haas Automotion, Dassault System, alebo Mafelec, alebo švédsky Saab spolupracujú so spoločnosťou. Veď oni by nešli do spolupráce, kde by si pokazili meno s takou nejakou spoločnosťou, že? A je ich viac. BKR, belgická, jedna z najväčších firiem na svete na výrobu ocele. Okuma, na fast building contracting, spoločnosť, ktorá stavia centre v Šarži, našu technológiu. A aby ste videli, že pán Junický, keď hovoril, že nemyslíme si, že táto technológia je menej náročná ako postaviť lietadlo. Veď a už sme v Spojených arabských emirátoch spolupracujeme s najväčšími gigantami vo svojich oboroch po celom svete a ešte stále sa nájdú ľudia, ktorí nás ohovárajú, ktorí tomu projektu neveria a ktorí sú ako neveriaci Tomáš. Máme výsledky. Porovnajte Ekotechnopark roku 2016. Toto je Ekotechnopark v súčasnosti. Pozrite sa. To nie sú úspechy spoločnosti. Pamätáte sa tí, ktorí ste boli s nami, keď sme mali, myslím, to bol druhý ekofestival, kde pod takýmto stanom veľkým sme boli, keď bol tam ten silák, čo tam tie panvice skrúcal dokopy a ťahal ten traktor na ulici, kde nám dávali zemiakový paprikáš z vojenských tých prenosných kuchyň, alebo z kotlov, alebo ako by som to... Všetko možné sme prežili.
No to je dnešok. Vám sa to zdá dlhé obdobie? Keď v roku 2016 bol prvý ekotechnopark, keď tam len skelet, betónový skelet, myslím, do jednej tretiny bol postavený tejto stanice múzea, kde vôbec nebol ekodom a proste trasy, ktoré je strunový most. Kde? Je to potrebné, tieto veci všetky sú uvedomí. Ďalšie projekty, ktoré, no tuto máme skúšobné centrum, priamo ktoré je postavené v ekotechnoparku. Hospodárstvo, kde sa skúšajú proste, to sú tie ekodomy, ale nie na bývanie, to sú hospodárske budovy tieto, kde hore na streche je vlastne pestovanie zeleniny. A tu môžu byť ovce, môžu byť kravy, môžu sa to požiť ako maštale. Hospodárstvo je budované za ekotechnopárku. To je technológia, ktorá je za spoločnosťou. Či už Unicon, ukazoval som v rámci mojej prezentácie v utorok, že už sa začali skúšky v ekotechnoparku Marinej Górke Unicontu. Urobia sa prvé tie základné skúšky a odpraví sa celý systém do Šarží, kde už do konca mája sa to má sprevádzkovať. Unitrans, pásová doprava. Unibaň, Univín. To sú všetko exkluzívne, inovatívne dopravné systémy a je potrebné si uvedomiť jednu vec, že toto nie je ako výjsť na trh s novým modelom nejakého auta. Tu spoločnosť Unitsky String Technology zakladá nový dopravný segment, ktorý zaberá celú škálu dopravy, nákladnú, rôznymi systémami, osobnú dopravu na rôzne úseky, do rôznych, by som povedal, do rôznych podmienok, horské podmienky, Univín, že? Unibike, mestská doprava, turistická doprava, Unibus, mestská doprava, medzimestská doprava, Uniliot, vysokorýchlostná doprava. Ten segment vysokorýchlostnej dopravy je absolútne najmladší. V tom článku, ktorý máte popísaný aj v osobných kabinetoch, správach, sa porovnávajú ceny Shinkansenu, Japonsku, potom vysokorýchlostných dopravných systémov v Číne, v Rusku, TGV, vo Francúzsku, predpokladaná suma, alebo koľko bude stáť Hyperloop s našou technológiou. Technológiou Skyway sú diametrálne rozdiely. To je potrebné zúvedomiť, že toto je niečo naozaj unikátne a táto technológia naozaj zmení celý svet. Toto je veľmi zaujímavý obrázok, lebo určite niektorí z vás si nevedia predstaviť tie struny v týchto kolejnicách. Pozrite sa, to sú kolejnice, ktoré sú použité aj v Marinej Górke. Vidíte, že ten najväčší vnútorný priestor vyplňajú práve tie struny. A potom medzi tými strunami je tá unikátna zmes, ktorá zabezpečuje alebo ktorá chráni proti korózii tej kolejnice znútra. Samozrejme množstvo hrúbka, to už je podľa toho, na akú hmotnosť je to dimenzované. A takto prebiehajú skúšky, proste bez kapotáže.
Junilion. To je opravdy systém, ktorý ešte niekoľko rokov nebude mať páru na svete. Viete, že už momentálne sa zavádzajú do systému, zavádza umelá inteligencia. Toto je tiež z testovania, kde naozaj množstvo parametrov sa testuje. Unibike, Unibus. Tuto vidíte Unilion, Unibus, Unilin, to je tiež Unibus. To je pekný obrázok. Toto je zaujímavý obrázok využitia prepravy toho systému na morské kontajnery. Vidíte, že obytné takéto domy sa môžu aj prepravovať, čiže môžu sa takéto kontajnery, ale s týmto systémom sa napríklad môžu takéto aj obytné bunky, obytné domy. A tu vidieť Univind, Uniliot, Unibus. Tri kancelárske komplexy má spoločnosť vo vlastníctve. To sú na rôznych miestach, samozrejme v Minsku. Výrobný závod, kde ako Paľunický začiatkom tohto roka demonstroval, že spoločnosť prechádza z tej startupovej fázy na korporatívnu činnosť. To znamená, že je spoločnosť pripravená na sériovú výrobu. To je aký veľký krok dopredu. Že tieto jemné inžinierské práce sa robia vo fabrike. Vidíte, tuto príprava toho tapicíra, tej kabinky znútra, potom vznikne z toho takáto nádherná vec. Ja som bol v tomto Unicare, predtým, ako sa expedoval do šarži. Vidíte, ako sa pripravuje. Toto je vysokokapacitný Unibus, ktorý bude pre šaržu. A najprv sa urobí takáto preglejková, alebo z takéhoto dreva, takýto skelet. A tam sa vnútri rozpočítava, koľko sedačiek, ako, čo, kde bude umiestnené. A potom vznikne z toho takáto krása, ako tu vidíte na hornom obrázku. A toto už pripravený Unicar na expedíciu do šarže. Celý rad dopravných modelov, osobné Unibus, rôzne typy, Unicar, Uniliot, Unibus pre vysokú rýchlosť, Unicom, Unitrans, pásový dopravní, Univin, Univike, tento typ Unibusu, takýto typ, trojsekciovaný typ, Unitrack pre prepravu sypkých materiálov, Unitrack, iný typ, aj pre prepravu kvapalných, dokonca plynných materiálov. To sú všetko úspechy spoločnosti, nie že za relatívne krátky čas, za veľmi krátky čas. Nevyrábame mlynček na kávu. Centru, toto je najposlednejší obrázok. Kotviaca časť, ktorá je už samozrejme dokončená. Vidíte, v akých podmienkach sa tam stavia na púšti. Ja som tam bol viackrát a určite ste tam aj niektorí z vás boli. Kde sa mi, mne osobne sa odlepila podošva z tenisky, keď sme tam navštívili toto centrum. Ja som tam ešte potom asi trikrát bol. A videl som aj tých pracovníkov tam pracovať, 50-55 stupňová teplota v rúškach, pilba, oblečený, no, ďakujem pekne.
Ale o tomto ste sa v tom pôvodnom finančnom pláne alebo business pláne nedočítali, že spoločnosť bude budovať centrum Spojených arabských emirátov. Ale toto je ohromná výhoda, ohromná prednosť. Ani Siemens, ani Elon Musk, nikto nemá skúsenosti s týmito podmienkami. Budovanie dopravných systémov priamo tu na mieste. Nikto. Generálny raditeľ CEO. A toto sú budúce projekty. Toto sú samozrejme len také fotografie, ale takto budú, takto to bude vyzerať v budúcnosti. Toto, čo máte možnosť vidieť. Všetko raz začne. Ďalšie obrázky. Ale vidíte, že sa postupne realizujú tie veci, ktoré sú naprojektované. Otáčkový systém a tak ďalej. To bude tam nádherné niečo. Samozrejme, tá výstavba je náročná. Veľmi náročné podmienky. Máme multikilometer, to Transnet, tak ako je multikilometer v Marinej Gorke, Skyway technológií. V Šarži máme 0 km pre Transnet. Krásne budovy, pozrite sa. A toto vyzerá v púšti dvorec vnútorný dreveného ekodomu. Tu strazom v inej krajine. Všade okolo je púšť. A teraz si predstavte, že na základe tých technológií druhých a tých projektov, ktoré sa chystajú, takto budeme môcť premeniť aj púšť s takouto zeleňou, ako je tu. To je vnútorná časť. Ekodom. Ako som už hovoril, 18 medzinárodných výstav sa spoločnosť zúčastnila. Čiže odbornej verejnosti je technológia už dobre známa. Oni dobre vedia, že pokiaľ sa niečo nestane so svetom, že čo znamená táto technológia pre dnešné dopravné systémy. A ďalšie projekty. Veď a Julický tiež hovorí, že toto je len ako skúška, tá technológia, alebo tento projekt Skyway, ako predohovara iným projektom. Čiže veľmi dobré výsledky sa dosahujú s humusom Unitera. Inžinieri na tom pracujú. Projekty morských portov, projekty ekodomov. Toto je reálny obrázok z ekodomu z vrchu, v ktorom som aj ja bol. Hospodárske budovy s pestovaním zeleniny v strešných oblastiach. No a najväčší svetový projekt. Spaceway. Viete, že bola už tretia konferencia v tomto roku. Takýto projekt sa vo svete ešte nerobil. Už sú konkrétne kontúry tohto projektu. Toto bude to finále. Vyviesť škodlivú technológiu do blízkeho vesmíru 300-400 kilometrov nad zemským povrchom, zlacniť a potom odtiaľ dovážať suroviny, spracovávať. Sú presné prepočty, koľko by to bolo lacnejšie ako teraz napríklad štartovanie jednej rakety. A to je taká nostalgia. Pozrite sa, aké by to bolo také úžasné, že ešte v tých časoch prelome storočí, keby tam tieto systémy už fungovali.
Viete, že máme malby, obrázky, pohľadnice z roku 1908-1916, kde tí vizionári kreslili dopravu na druhej úrovni. Nie je to krásne? Pozrite sa. Všetko naozaj má svoj čas. Verte tomuto človeku. Ja mu verím. To je palinický počas nutnej karantény v Ekotechnopark. Každý deň natáčal nové videa a odpovedal na otázky investorov. Pamätáme si to. Z vanejšieho roku. No a investujte do projektu, lebo len tento projekt zabezpečí bezpečnú budúcnosť pre túto planétu. Ďakujem za pozornosť. Predpokladám, že trošku vám tá prezentácia niečo povedala, pripomenula minulosť. Vieme, kde sme teraz, vieme, čo budujeme. Vieme, že nič nie je ľahké, keď sa robí niečo nové. Je mnoho neprajníkov. Ale vieme aj to, že svoje ciele dosiahne. Čiže ja vám ďakujem za to, že ste tu dneska boli so mnou. V prípade mi dajte vedieť, či robíte do budúcna takéto nejaké prezentácie, kde trošičku tak prejdeme aj z tej histórie, aj ukážeme tú budúcnosť, či vám to niečo dalo. Môžete mi písať na mail, môžete mi poslať SMS-ku. Ďakujem vám, že ste tu dneska boli so mnou. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Dobrú noc, krásne sny. Opatrujte sa, chráňte svoje rodiny. Chráňte svoje zdravie. Nie je potrebné sa obávať. Všetko bude v poriadku. Majte sa dobre. Dobrú noc.